Ako to, že matka môjho pána prichádza ku mne? Zvolala Alžbeta v takom nadšení, ale aj v takej pokore, keď ju Panna Mária navštívila. Myslím si, že toto zvolanie patrí celému Slovensku. Ako to, že tak malý štátik a drobný národ v strede Európy príjme už po piatý krát návštevu Svätého Otca. Bratia a sestry, poďme si vypočuť jeho slova. Lebo to isté, čo sa potom dostalo tej pochvaly, môže sa dostaviť aj nám. Blažená si, lebo si uverila, že sa splní všetko, čo predpovedal Pán. Aj my uverme, že táto návšteva je pre každého z nás. Pre každého. Svätý Otec František prichádza, aby vo viere povzbudil každého človeka dobrej vôle a ohlásil Božiu lásku a možnosť obrátenia každému z nás. Sláva Isusu Christu.